Prečo sú databázy kľúčové pre B2B marketing? Ahojte podnikatelia. Dnes sa pozrieme na to, prečo je práca s databázami firiem taká dôležitá pre úspešný B2B marketing. V B2B marketingu je to všetko o cielenom prístupe. Neposielate svoje správy naslepo. Presne viete, koho chcete osloviť a ako mu môžete pomôcť. Kvalitná databáza vám prezradí, kto sú vaši potenciálni zákazníci. Ušetríte čas, peniaze a zefektívnite celý marketingový proces. Databázy od tretích strán sú skvelým zdrojom informácií. Môžete okamžite začať s hromadným e-mailovým marketingom. Pomáha udržať vašu značku v povedomí a generovať predaj. Na jeho úspech však potrebujete kvalitné dáta. Navštívte www.jaspravim.sk a získajte prístup k mojim databázam ešte dnes. Ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu.